66. Ja už iba clip farmujem at this point, že fakt, toto už není nič iné ako clip farming. Finally, dude. Okay. Ty vole. It's crazy level. Crazy level. Ja viem. Nezomrel som druhýkrát na 97, som na seba pyšný. To čo si napísal, to je N-word? Čo to je? Ok, 1180 plus 3309, ty vole, insane veľa attemptov, toto je viacej než Epsilon mi trval podľa mňa, to je neskutočné. GG, W level, 4, 4, 8, 9 attempts, to je crazy veľa. Jak sa to píše? Tak to sa to určite nepíše. Nice. Kamo.